Silksong sa stal nominantom na hru roku a preto sa dnes obzrieme späť na to, čo tomu predchádzalo a na hru, ktorá to celé odštartovala. Za týmto malým, ale dnes ikonickým projektom stojí austrálske štúdio Team Cherry. Štúdio, ktoré na začiatku v skutočnosti pozostávalo z dvoch ľudí, Ari Gibsona a Williama Pellena. Dvaja kamaráti, ktorí sa roky poznali, no skutočne začali tvoriť až v game jamoch krátko pred Hollow Knightom. Bola to ich prvá veľká hra a nikto netušil, že si ju hráči zamilujú až natoľko. Dnes má na Steame približne 96% hodnotenie a patrí medzi najlepšie Metroidvanie vôbec. Pred samotným Hollow Knightom existoval malý prototyp, Hungry Knight. Jednoduchá flešovka, ktorá mala hodnotenie 1 z 5, ale predtým Cherry to bolo obrovskou skúsenosťou. Hráč mal poraziť 3 bossov a zbierať čerešne. Cherry, ako názov herného štúdia, dobrý easter egg. Ale tie musel pozbierať, aby neumrel od hladu. Po získaní 3 masiek sa oživila kostrička a hra skončila. Krátke, jednoduché, ale to bol začiatok všetkého. Tá pravá iskra však prišla až pri ďalšom game jame s témou Beneath the Surface, pod povrchom. Jam nestihli. A to bol kľúčovým momentom, ktorý odštartoval vývoj Hollow Knighta. Pri vymýšľaní konceptu dostali nápad. Malý hmyzí rytier preskúmáva zabudnuté kráľovstvo hlboko pod povrchom sveta. A boom. Zrodila sa idea, ktorá prerástla do jednej z najlepších indie titulov vôbec. K tomu všetkému sa pridal aj vizuálny štýl, ktorý bol prekvapilo low-tech. Ari Gibson kreslil svet normálne na papier, fotil mobilom, až potom digitalizoval. Žiadne prehnané detaily, žiadne efekty. Motto znelo: keep it simple. Nie všetko však išlo hladko. Do hry sa mala dostať obrovská lavová oblasť Bone Forest. Nakoniec ju museli celú vyhodiť, aby vôbec stihli dodať hru včas. Hra začína v malom, tichom mestečku Dirtmouth, v poslednom mieste, ktoré zostalo nad ruinami kedysi veľkolepého kráľovstva Hallownest. Ako neznámy rytier zostupujeme pod zem a postupne zisťujeme, že Hallownest neupadol prirodzene. Zničila ho infekcia, ktorá sa šíri s nami, ovládá myseľ obetí a mení ich na silnejšie, ale šialené a bezduché bytosti. Kráľovstvo kedysi vládol Pale King, ktorý sa pokúsil infekciu zapečatiť. No aj napriek magickým pečatiam sa choroba dokázala prelomiť von. Aby sme sa dostali k pôvodu nákazy, musíme nájsť a poraziť 3 strážcov, živé pečate, ktoré držia chrám uzavretý. Počas našej cesty stále narážame na Hornet, dceru Pale Kinga. Sleduje nás, testuje a zisťuje, či sme hodní odhaliť pravdu, ktorá sa skrýva hlboko pod povrchom kráľovstva. Postupne skladáme príbeh Hallownestu a zisťujeme, že infekcia pochádza z pradávnej bytosti menom Radiance, božstva, ktoré kedysi uctieval kmeň Moth Tribe. Keď Pale King prišiel a dal ostatným tvorom vedomie, Moth Tribe na Radiance zabudli. No nie navždy. Zabudnuté božstvo začalo prichádzať späť v snoch a odtiaľ vznikla infekcia. Aby ju zastavili, Pale King vytvoril z vojdu schránky bez vôle a bez snov. Vessels, ktoré mali byť dokonale imúnne. Jeden z nich, Hollow Knight, mal Radiance uväzniť v sebe a uzamknúť ju navždy. Lenže niečo sa pokazilo. Hollow Knight sa stal nečistým a získal iskru emócie, malý náznak osobnosti. A práve to umožnilo Radiance uniknúť. Hollow Knight je klasická 2D Metroidvania. Jednoduchý pohyb do strán, skákanie a boj s Nailom, tvojou hlavnou zbraňou. Každý zásah ti generuje souly, energiu, ktorú môžeš využiť na liečenie alebo na kastenie kúziel. A keď zomrieš, zanecháš po sebe shade, tieň, po ktorý sa musíš vrátiť, inak prídeš o svoj herný postup. Postupne získavaš aj nové schopnosti ako dash, wall jump či double jump, ktoré ti otvárajú nové oblasti a umožnia ti vrátiť sa tam, kde si predtým nemal šancu ísť. Charmy ti zase dovolia prispôsobiť si bojový štýl. Chceš väčší damage, lepšiu mobilitu alebo viac životov? Je to na tebe. Prispôsob si to ako chceš. A bossovia, ty sú úplne inde. Buď sa naučíš ich paterny, alebo sedíš na benči a rozmýšľaš, kde si spravil zasa chybu. V Hollow Knightovi som strávil cez 120 hodín a musím povedať,
že tá hra ma úplne pohltila od začiatku až do konca. Každý objavený kúsok Hallow-Nestu, každý boss fight a každá nová schopnosť ma len viac a viac vtiahla do tohto tajomplného sveta. A do toho ešte tá úžasná hudba presne vystihuje atmosféru a ešte ti viac umocní celý zážitok z hry. Ak by som mal dať číselné hodnotenie, bez zaváhania tomu dávam 10 z 10 pánové. Ak ste Hollow Knighta ešte nehrali, určite to napravte. Je to naozajstný masterpiece a stojí to za to. Očakávané pokračovanie série Hollow Knight s podtitulom Silksong vyšlo pred pár mesiacmi a okamžite ohromilo nejedného fanúšika a poblúznila celý internet. Pri vydaní padali obchody a museli ste čakať, pokiaľ si len tú hru kúpite. Launch mal taký úspech, že počas prvého týždňa sa predalo cez 4 milióny kópií. A dôvod, prečo sme tak dlho čakali? Ten je, že vývojári sa až moc bavili pri hraní vlastnej hry, ale našťastie ju dokončili, môžeme si ju zahrať. Príbeh začína tým, že Hornet zajatá záhadnými zahalenými krobákmi a odvlečená do neznámej krajiny. Počas cesty sa niečo pokazí. Pád z mosta, chaos, rana do hlavy. Hornet sa prebúdza slabá, smetená a úplne mimo svojich síl. A pre nás to znamená jediné. Začína sa nová cesta za odpovediami. Prečo ju uniesli? Prečo ju predviedli práve do Farlúmu? Postupne zisťujeme, že celé kráľovstvo súžuje Haunting. Šialenstvo založené na hodvábe, ktoré skresluje mysel, oživuje tela mŕtvych a mení obyvateľov na nebezpečné bytosti. A keďže Hornet pochádza z rodu Weavers, teda bytosti, ktoré vedia ovládať hodváb, jej príchod sem rozhodne nie je náhoda. Hornet sa musí postaviť nielen nepriateľom Farlúmu, ale aj vlastnému dedičstvu, skazeným vieram Citadely, na vrchole kráľovstva a postavám, ktoré ju sledujú či priamo testujú, vrátane tajomnej provokačnej Lace. Tajomstva tohto sveta neskrývajú len snité jaskyne a opustené ruiny. Tento raz stúpame smerom hore, k vrcholu Citadely, aby sme pochopili dôvod jej únosu, pôvod šialenstva a pravdu o Silku, ktorá siaha oveľa hlbšie, než sa na prvý pohľad zdá. Silksong ostáva 2D akčná metroidvania, ale je omnoho rýchlejšia a akrobatickejšia. Najväčšou zmenou je systém vylepšení. Čarmy sú preč, nahradili ich kresty a túly. Namiesto toho, aby si vyskladal šialený build s šarmou, tu si vybereš herný štýl. Každý krest mení tvoju hrateľnosť, rýchlosť, sila útoku, počet dostupných nástrojov. Túly fungujú ako aktívne aj pasívne schopnosti, niektoré sú podporné, iné útočné a tie silnejšie musíš nabíjať pomocou shell shardov. Taktiež sa nám zmenilo liečenie. Souly sú preč, teraz pracuješ so Silkom. Liečenie je rýchlejšie, ale Silk získavaš inak. Súboje sú teraz viac o premýšľaní, rytme a plánovaní. Do hry pribudli aj wishes, teda komplexnejšie sidequesty. Sleduješ ich v denníku, NPCčka ti dávajú úlohy a rozvíjajú malé osobné príbehy, čo posúva svet Farloomu ešte o level vyššie. Nepriatelia v tomto dieli sú viac prepracovanejší a Silksong pôsobí náročnejšie než pôvodný Hollow Knight. Celkovo hra pôsobí pomalšie ako prvý diel. Tempo súbojov aj pohybuje viac taktické a premyslené. Ale aj napriek tomu má Silksong neuveriteľne veľa čo ponúknuť. Je to skvelé pokračovanie série a zaslúžený nominant na hru roku. Ja osobne som ju ešte nemal možnosť zahrať, ale neuveriteľne sa na ňu teším. Dúfam, že si z nominácie GOTY odniesie víťazstvo, či už za skvelé grafické spracovanie, príbeh alebo ako celok.